Vítajte pri počúvaní ďalšieho dielu podcastu Nice Talks. Dnes tu mám experta na digitalizáciu a na automatizáciu procesov. Je to Peter Husárik zo spoločnosti Animal Soft. Peter, vítaj. Ďakujem za pozvanie, zdravím ťa, Marian. Som rád, že si ma pozval. Priznám sa, že ma to trošku prekvapilo, toto pozvanie, lebo digitalizácia nie tých hlavných procesov, ako je účtovníctvo a prípadne výroba, nie je úplne ako keby téma dňa vo firmách, takže som veľmi rád za toto pozvanie, že aj téma, na ktorú sa všeobecne neprikladá veľká váha, tak dostala svoj priestor. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že si prišiel a som rád, že môžem o tejto téme rozprávať u nás, lebo je to z môjho pohľadu veľmi zaujímavá téma a veľmi aj praktická pre firmy, ale nielen pre firmy a takisto napríklad aj pre úrady. Súhlasím, lebo objekty, o ktoré sa musíme starať, či už sú to nejaké fyzikálne objekty ako budovy, zariadenia, potrebujú svoj servis, nejakú svoju starostlivosť pravidelnú, jednak kvôli ich životnosti, ale jednak kvôli tomu, že nám zákony veľmi veľa vecí prikazujú. Tie typické revízie, pravidelné, ročné, dvojročné, každé zariadenie to má inak a tá téma je relatívne komplikovaná aj z pohľadu tej judikatúry. Ale nie sú to len objekty fyzické, sú to aj procesy. Pretože aj niečo, čo je proces, to znamená postupnosť nejakých krokov, tak musíme sa o to starať, musíme to udržiavať, musíme tie procesy revidovať. Aby sme to mohli robiť, musíme merať nejaké dáta, musíme mať informácie. Takže nie je to len údržba fyzikálnych alebo fyzických objektov, ale aj údržba procesov. Uh-huh. A váš software vznikol na Slovensku, je to čisto slovenský produkt, je to tak, že? Je to čisto slovenský produkt. Majiteľ spoločnosti, pán Chabada, je okrem toho teda, že je študovaný ITčkár a miluje automatizáciu a digitalizáciu, on je obrovský zastanca všetkého digitálneho, tak je zároveň aj expert na veľkochov akváriových tropických rýb, ktoré bežne žijú teda niekde v Amazónii. A život ho privial do tohto sveta nielen z pohľadu toho, že to má rád, ale aj z pohľadu biznisu. A začalo to tým teda, že potreboval na ten veľkochov automatizovať ten veľkochov, respektíve zabezpečiť tie procesy, životné prostredie pre tie veľmi citlivé v našich zemepisných pásmach, veľmi citlivé ryby udržať pri živote a dokonca ich chovať, čo je veľmi náročné. To znamená, musel riešiť teplotu vody, okysličenie, prúdy vody, obsah takých a takých látok, obsah kyslíka vo vode a podobne. A veľmi ťažko vedel zdieľať tie svoje znalosti a skúsenosti s ľuďmi, ktorí to tam fyzicky sa starali o tie tisíce nádrží a akvárií, tak potreboval jednoducho tie svoje znalosti pretaviť do systému. A urobil to pomocou digitalizácie a pomocou softvéru. To je zaujímavé, ako má ITčko blízko ku prírode a vlastne tam ste sa naučili robiť veci a tak, aby to naozaj fungovalo, lebo tam ide v podstate o život tých tam ide o život, rybičiek. Tam zlyhá nejaký parameter a vám v podstate celá osádka 1000 alebo 10 000 plodíkov, alebo 100 000 plodíkov v podstate zahynie z hodiny na hodinu a už to nevrátite, už to neopravíte, už nedonesete hasák alebo nevymeníte čerpadla, už je to nenávratné. Takže on si vtedy pod týmto tlakom uvedomil, že nevie nájsť na trhu, to bolo zhruba pred 6-7 rokmi, že nevie nájsť software, ktorý by mu tento proces nejakým spôsobom digitalizoval a hlavne teda automatizoval. A tak sa rozhodol, keďže bol znalý v IT prostredie, tak sa rozhodol, že sa do toho pustí. Našiel si 2 parťákov, to boli vyslovene tí programátori, tí developeri, on ako majiteľ a architekt toho produktu, tak to nejak riadil veľmi dobrým smerom na moderných platformách, na cloude a podobne. A vznikol a postupne začal vznikať v podstate ten software, ktorý teraz my chceme vlastne využívať aj pre iné firmy a pre iné procesy. A nie len firmy, ale ako si dobre povedal, sú to aj mestá, sú to obce, lebo to sú v podstate tiež firmy, ktoré vlastnia nejaký majetok a sú povinné sa o ňoho starať. Mali by sa náležite starať.
Už ako sa starajú, už je druhá vec, ale možno práve tá digitalizácia tej starostlivosti by im priniesla tie benefity, že by sa aj o ten verejný majetok alebo obecný majetok začalo starať s nejakou náležitou pozornosťou. A už keď na to nemáme ľudské kapacity, tak to treba nechať softvéru, nech robí softvér a nejaký procesor nech to robí za nás. Čiže cieľom je automatizácia, aby sa veci udržali pri živote a správnom stave, tak to nechajme robiť samozrejme na niekoho iného, lebo my zabudáme. Máme kopu starostí. Manažeri, starostovia majú veľké starosti a potom na tie drobné veci, ktoré sa zdajú nie dôležité, neostáva čas, nevenuje sa im tá potrebná energia a potom nielenže dochádza k nejakým neefektívnym prevádzkam, alebo teda spotrebovávame viacej náhradných dielov, spotrebovávame viacej energie, niečo sa nám pokazí, musíme to častejšie opravovať a dochádza aj k incidentom. A tie incidenty majú častokrát veľké dosahy. V biznise to môže byť, nedodám zákazku na čas. Skúsme vyrátať, koľko nás stálo to, že sme niečo nedodali na čas. Mohli sme dostať pokutu, pokazili sme si renomé, možno sme prišli o zákazku na najbližších 10 rokov, že ťažko sa to aj finančne vyčísluje. Pri tej sfére verejnej sú to napríklad z vlastnej skúsenosti viem o prípadoch ekologických havárií. Si predstav, že máš kompresor v čističke odpadových vôd, o ktorú sa stará obec. Čistička je na periférii obce, ďaleko, relatívne ďaleko. Má by tam chodiť zamestnanec obce každý deň na kontrolu, ale má aj kosiť, má aj zvážať odpad, má aj zočítať elektromer, čo mimochodom sa dá všetko digitalizovať, tieto mnohé procesy, okrem toho zvozu odpadu, to fyzicky musíme odviesť. A 3-4 mesiace chodí každý deň, na tú čističku všetko funguje, tak čo robí ľudská, že ten mozog? No snaží sa teda potom veci, čo fungujú, ako keby sa o ne prestať starať, takže on tam prestane chodiť a stane sa to, že sa to čerpadlo pokazí, ten kompresor, čo prevzdušňuje vlastne tie kaly, no a dôjde v podstate k ekologickej katastrofe, pretože o tom, že ten kompresor nefunguje, nikto nevie. Koľko dní, týždne? A ekologická katastrofa ako sa vyčísluje? Sú to zase nie len pokuty, ale vypúšťame do potokov a do riek v podstate látky, ktoré by tam nemali byť. Takže aj tá návratnosť investícií do digitalizácie je niekedy ťažko vyčísliteľná. Na to sa niekedy ten ROI, ako ten KPI návratnosti ťažko sa ráta, lebo z praxe alebo benchmarky umelá inteligencia, ktorá má teda veľa dát, hovorí, že návratnosť do takéhoto softvéru, ktorý nám automatizuje povedzme údržbu, je 2 roky, 2-3 roky, ale to nezarátame žiadne incidenty. Ako náhle sa stane incident, tak jeden incident nám okamžite zaplatí celú investíciu. Keď sme sa rozprávali, spomínal si také 2 prístupy, že preventívna údržba a potom je prediktívna údržba. Povedz nám k tomu, že o čo ide. Preventívna údržba, zjednodušene veľmi povedané, keď si predstavíme auto, tak je to, že každých 15 000 kilometrov mám vymeniť olej. Lebo z praxe, z testovania výrobca tento interval nastavil, že by mal byť postačujúci. Aby nedošlo teda k nejakým tým poškodeniam toho vozidla. Takisto dobrým príkladom je povedzme, že po 90 000 alebo po 180 000 kilometroch sa má vymeniť rozvodový remeň. To je preventívna údržba. Ale stáva sa aj to, že ten remeň sa roztrhne ešte pred týmto kilometrickým nájazdom, ale na druhej strane by mohol vydržať aj 240 000 kilometrov. To znamená, keď ho vymením pri 180 a vydržal by 240, tak som ho vymenil skoro. A to začína byť ten rozdiel s tou prediktívnou. Prediktívna údržba je to, že mením, opravujem alebo vymieňam náhradné diely, alebo teda robím nejakú údržbu vtedy, keď na základe dát, na základe fyzikálnych parametrov, ktoré vieme merať, dospejem k názoru, že áno, treba to už vymeniť. To si predstavme si, že by sme mali snímač kvality oleja. Tak by sme menili olej
nie pri 15 000, ale v niektorých prípadoch veľkého zaťaženia auta, povedzme pri strojoch alebo pri krátkych trasách, studených štartoch, by to bolo možno, že pri 10 000 kilometroch. Auto, ktoré chodí v lepších podmienkách, tak možno by stačilo meniť to po 30 000 kilometrov. To znamená, to je rozdiel medzi preventívnou. Preventívna hovorí, OK, v priemere nám to stačí meniť pri 15 000, prediktívna tento interval vie prispôsobiť na základe nejakých konkrétnych dát, nejakých fyzikálnych údajov. Takže takto si firmy vedia ušetriť aj veľké peniaze, keď používajú preventívnu alebo ešte lepšie prediktívnu. Prediktívna údržba je level vyššie oproti preventívnej. Bohužiaľ musím povedať, že my sa ani tak nebavíme teraz častokrát o prechode z preventívnej do prediktívnej, ale častokrát my nerobíme ani tú preventívnu. Naučili sme sa robiť preventívnu v autách. Ale na ostatných zariadeniach, ktoré máme doma, alebo ktoré majú firmy vo firmách, alebo obce, alebo mestá, tak sa častokrát ani preventívne nestaráme a dochádza k tzv. Reaktívnej údržbe. To znamená, čakáme na poruchy. Čakáme, kým sa to zadre, kým ten elektromotor prestane fungovať, kým ten kompresor sa pokazí, a to už je tá reaktívna, to je ten najnižší level. Že nerobíme nič, a len čakáme na to, že sa niečo stane, potom to opravujeme. Je pravda, že pri niektorých zariadeniach, veľmi lacných, malých, nedôležitých, je reaktívna údržba na mieste. Nemá zmysel na niečom, čo nemá vplyv na proces, nespôsobí to incident, nespôsobí to nekvalitu, nezastaví to výrobu, nepoškodí to moje renomé, nemá zmysel robiť nejakú veľkú preventívnu údržbu. Príkladom môže byť napríklad nejaká elektrická brána. Áno, elektrická brána, ktorá štandardne je teda poháňaná motorom, tak keď sa pokazí, tak sa dá prepnúť do manuálneho režimu a viem si tú bránu otvoriť. Čiže dopad na biznis je malý. Dopad na ekológiu je malý. Nejaký incident tam nevznikne. Takže tu môžeme povedať, že ak nechceme mať naozaj veľa ľudí, ktorí sa nám o to starajú, tak možno, že tá preventívna údržba pri takomto zariadení nie je taká dôležitá. Na druhú stranu, aspoň premazať by sme ten pohon raz za rok mohli, pretože raz cez tú bránu budete potrebovať ísť na nejaké rokovanie alebo stihnúť nejaký termín podcastu napríklad a nedostanete sa na čas z toho dvora, pretože ten elektrický mechanizmus sa zablokuje. Sice vy to dá sa prepnúť do mechanického, ale zhodou okolností vy to neviete. Je ešte pred 6, lebo Bratislava je niekedy ďaleko zo Slovenska. A zrazu zistíte, že to neviete prepnúť, neviete sa z toho areálu dostať. Takže aj tá brána niekedy potrebuje tú svoju preventívnu údržbu a nečakať na to, až kým sa pokazí. A ten človek, ktorý to má na starosti nejakú tú údržbu, a ako dostáva notifikácie? Môže to mať na telefóne, môže to mať na tablete? Ako to funguje? Takže my na toto, aby sme tieto procesy alebo tú starostlivosť, či preventívnu, alebo prediktívnu, alebo aj s analýzou nejakých dát historických a porovnávanie s reálnym, tak sme vytvorili nejaký software. Začiatok sme už spomínali, ako vznikol. Software sa volá Maintiq. Je to z dvoch slov ako maintenance, ako údržba, a aj IQ ako inteligencia, čiže je to inteligentný software, ktorý sa prispôsobuje akejkoľvek situácii, spoločnosti, zariadeniu alebo procesu, preto ho voláme ako inteligentný. A tento software preberá tie úlohy automatizácie. To znamená, že my si povieme, ako sa o toto ideme starať, nastavíme tam požadované termíny, buď sú to teda dátové termíny, že niečo robím v nejakom časovom intervale, alebo sú to nejaké termíny, ktoré sú založené na rátaní nejakých motohodín, prípadne nejakých cyklov, alebo ďalších podobných parametrov, na základe teda, čo môžeme vlastne definovať, že treba nám niečo robiť. Tak vtedy, keď táto situácia nastane, tak systém upozorňuje zodpovednú osobu, jednak v aplikácii dostáva notifikáciu, to znamená, začne mi svietiť červené číslo so zvončekom, že pozor, máš tu teda nejakú úlohu.
Zároveň je možné to nastaviť tak, že dotyčná osoba dostane aj e-mail, pokiaľ teda to není operátor pri stroji, ale už je to človek, ktorý je čiastočne pri počítači a je si to schopný teda pozrieť v maili alebo aj na telefóne, alebo mu môže chodiť aj SMS správa. SMS správy odporúčame aplikovať v prípade zariadení, ktoré majú vyššiu prioritu. My v rámci teda implementácie softvéru nerobíme len teda dodávku softvéru, ale robíme celý systém tej údržby, vrátane nejakej ABC analýzy zariadenia tých procesov, ktoré sú tie kľúčové. No a vtedy SMS notifikácie nastavujeme na zariadenia, ktoré môžu mať ten dopad vysoký, to znamená prerušenie výroby, prípadne je to nejaké vyhradené technické zariadenie, ktorá hrozí tam nejaký buď úraz, alebo teda nejaká ekologická mini katastrofa a podobne, tak vtedy už odporúčame aj zasielanie tých SMS, lebo ako dobre vieš, keď máš 100 mailov, tak aj tak si v podstate neprečítaš hneď. Keby si mal denne 40 SMS-iek so systémom Maintick, tak ich prestaneš čítať. Takže naozaj treba v rámci teda našej práce s klientom je aj to, že si vytipovať, čo naozaj je dôležité, keď sa niečo stane, nejaký incident, aby sa na to naozaj rýchlo reagovalo. To je perfektné. A koľko obcí napríklad, alebo koľko firiem tak máte pokrytých so svojím softverom? Software, ako som spomínal, sa začal vyvíjať v podstate pred 6 rokmi, stále sa vyvíja. Majiteľ firmy od začiatku to robil s tou myšlienkou, aby to vedel potom realizovať a posúvať a šerovať ten software aj ďalším firmám a organizáciám. A to začalo v podstate ešte len minulý rok, takže my sme začali ako keby aktívne implementovať a predávať naše služby a vrátane toho softvéru v podstate len minulý rok. Tým pádom sme nejaký startup, takže my tých obcí zatiaľ nemáme veľa. Tie obce sú také trochu špecifické tým, že nie je tam ten typický majiteľ. Hej? Starosta není majiteľ, on je len volený, aby sa o niečo staral a zasa by bol zvolený, tak potrebuje fungovať trošku na tej psychologickej sfére a tak ďalej a niekedy, a práve tie incidenty sa niekedy moc nevyťahujú na svetlo, takže akože oni to majú trošku náročnejšie toto rozhodovanie, čo sa týka investície alebo do tejto digitalizácie, ale komunikujeme s niektorými obcami, vidíme tam, že ten priestor tam je. Ja sa v komunálnej politike alebo teda v komunálnom priestore vyskytujem už asi 16 rokov ako člen finančnej komisie v jednej obci, takže viem, s čím tam všetkým bojujeme a takže poznám to prostredie, takže ten systém je ideálny aj pre aplikáciu tu, čo sa nám zatiaľ podarilo ísť do technických služieb. To znamená, že v meste, ktoré teda má nejaké technické služby, tak tam sa nám podarilo tejto časti, ktorá zodpovedá za tú technickú starostlivosť, implementovať ten náš systém Maintick. Takže obce zatiaľ žiadne, ale v technické služby mesta už máme zvládnuté a pracujeme s tou spoločnosťou na tom, ako to posúvať ďalej. A vedel by si nám povedať z praxe aj niečo také, že ak by si úrad alebo nejaká firma zobrala váš systém, a začala to takto riešiť, že by mali pod drobnohľadom svoje procesy alebo zdigitalizované. Z praxe viem, že čo sme riešili častokrát, že obec má nejakých svojich, povedzme, zamestnancov, ktorí sa starajú o tieto technické veci. Ja už som spomínal ten príklad, povedzme, s tou čističkou odpadových vôd, ktorá sa ako reálne stalo. Jednoducho roky to fungovalo, prestalo sa tam chodiť na tie kontroly a potom sa až náhodne prišlo na to v podstate, že čistička nefunguje, vypúšťa ani nevieme ako dlho bordel v podstate do rieky, lebo tam kompresory prestali prezdušňovať tie kály, to znamená, išli aj nevhodné látky do toku. Ďalšia vec bola tá, že celá tá osádka tých baktérií v podstate vymrela, že je to biologické čističky, sú to v podstate, čiže tam sa o tie baktérie musíš starať, aby prežili. Takže toto bol taký typický incident a kopu takých drobností, že nebol odčítaný elektromer, tým pádom sa nevedelo nájomcovi vyfakturovať správna suma, tak sa to potom nejako zakopávalo pod koberec a podobne, lebo nájomca nechcel teda platiť, keď nemal odčítané hodiny. Že veľmi veľa tých drobných úloh
nie je spravených a starosta nemá kapacitu si to ustrážiť. To znamená, ak si chcem ustrážiť všetky tie tisíce úloh, tak to musí mať zautomatizované. Excel na to nestačí. Jednoducho to musí mať aplikáciu v telefóne, musí ten zamestnanec odohrať, že to urobil, prípadne to potvrdiť fotografiou, lebo jedna vec je, že má zoznam úloh, otázka, či to spravil. Hej? Takže my sme mysleli aj na to, takže súčasťou systému Maintic je aj veľký dôraz na vizualizáciu. To znamená, že keď mám niečo urobiť, tak keď to urobím, tak to odfotím a fotka sa prikladá k danej udalosti ako dôkaz. Alebo opačne, systém eviduje nezhody. To znamená, máme operátora na hale, ktorý zrazu zbadá, teda, že na jeho linke výrobné niečo vibruje alebo niekde niečo kvapká, tak bežná prax je, že išiel za majstrom. V lepšom prípade to znamená, že máme dobrého zamestnanca, ktorý je angažovaný, pričom Európa má najnižšiu angažovanosť zamestnancov voči celému svetu. Všade inde sú na tom lepšie, či v Južnej Amerike, či Severnej, či v Číne alebo v Ázii. Takže máme nízku angažovanosť, ale už keď máme takéhoto človeka angažovaného, tak on nájde nejakú závadu alebo nejakú nezhodu, niekomu to nahlási, ale on keď vidí, že o mesiac sa s tým nič neurobilo, tak čo to robí s jeho chovaním? Stráca záujem, povie si, ja som chcel, vy nemáte záujem, kašlem na to. Čiže systém Maintic nám mu dáva tú možnosť zobrať ten svoj súkromný telefón, klikne si tam na tú appku, ktorú si stiahne zadarmo či z Google Play alebo z Apple Store, odfotí tam tú nezhodu, čo zbadal. Na tom každom stroji je QR kód, to znamená, či tá QR kód odfotí a stlačí Enter. Nič viac nemusí robiť. Zodpovedná osoba, ktorá je určená, že je zodpovedná za to zariadenie, dostala v tom momente úlohu, máme tu nezhodu, to znamená, musíme na to nejakým spôsobom reagovať. Vieme teda, že kedy to bolo zadané, vieme, čo je za závada a potom môžeme v systéme sledovať, to znamená, že sa s tým nič nerobilo. To znamená, že vieme nájsť odpovednú osobu a to potom vytvára jednak tlak na tých ľudí, aby tie úlohy plnili. Na druhej strane my chceme od tých zamestnancov, aby sa starali k zverenému majetku, či štátnemu, obecnému, alebo aj firemnému, ako o svoj. Ale keď oni vidia náš nezáujem, alebo nezáujem zodpovednej osoby, vedúceho údržby alebo niekoho starostu, no tak strácajú oni záujem. Čiže my napríklad odporúčame aplikovať náš systém aj vo firmách, kde majú problém s kultúrou. To znamená, že tu už nikto ničomu neverí, tu sa nikto o nič nestará, ani ja. Všetci ako keby robíme len to, čo nutné. Ale tento systém digitalizácie tých procesov umožňuje zvyšovať tú kultúru v tých firmách. Posledná reakcia, v jednej firme sme implementovali náš systém a keď sme sa pýtali asi už po mesiaci ľudí v tej firme, že čo sa dialo, alebo čo sa deje, čo im to prinieslo, nepovedali nám, že nám ušetrilo nám to 10 000, hej? Ale prvé, čo bolo, pohli sa ľady. Operátor stroja, ktorý je prirodzene už taký trošku znechutený aj na ten manažment a podobne, konečne sa pohli ľady. Tu sa začalo v tejto firme dačo diať. Pretože už to nebolo o tom, že niekde na papieriku napísané, že mi koncový spínač na nejakých ťažkých oceľových dverách už nefunguje. To znamená, ovplyvňuje to bezpečnosť. Doteraz to niekto ignoroval z toho manažmentu alebo z ľudí, čo na to boli zodpovední. A teraz prišiel do tej firmy a tí chlapi na tej hale mi povedali, tu sa začali niečo diať. Hej? A to je veľmi pozitívne. A v podstate to každý manažer by chcel mať angažovaného zamestnanca. Není nič lepšie ako angažovaný zamestnanec. Takže aj z jednej firmy, kde sa nám podarilo začať komunikáciu a v podstate sme pred podpisom nejakej zmluvy alebo dohody, tak ich požiadavka bola, pomôžte nám zmeniť kultúru spoločnosti, pomôžte nám zmeniť vzťah ľudí, ktorí pracujú s našimi zariadeniami, ktoré stoja od 500 do 250 000 eur. Pomôžte nám zmeniť tú kultúru tých ľudí vo vzťahu k tým zvereným zariadeniam, lebo kto je dennodenne v kontakte s tým zariadením? Operátor, vodič, ten, kto na tom stroji robí. A keď ten má k tomu pozitívny vzťah a na jeho podnety sa reaguje,
tak ste vyhrali. Lebo to je niečo, to je ten prvý senzor prediktívnej údržby. My vieme namontovať senzory teplotné, senzory vibračné na ložiská, v tlačiarniach, teplotné senzory na válce, teda, že či dosahujú rovnomernú teplotu a podobné, ale to všetko musíme robiť. Ale prvý človek, ktorý vám vie dať ten impuls, že niečo treba prediktívne vymeniť, je ten operátor. A ak ho získate, tak ste super. Ale pokiaľ nemáte systém na to, ktorému on dôveruje a že sa nestrácajú tie jeho impulzy, tak ho stratíte. Ak ste ho aj mali, tak ho stratíte. Uh-huh. Ako dlho trvá taká implementácia, dáme tomu, že v strednej firme, kde je nejakých 20 zamestnancov? Je to náročné? Naša filozofia, my nepredávame software, pretože nie je to software ako účtovníctvo, kde je všetko úplne dané viac menej a dneska si kúpite software na účtovníctvo podvojné či jednoduché a v podstate začnete robiť. Nepotrebujete žiadnu implementáciu. Náš systém dokáže tak automatizovať tie procesy, že ho musí nastavovať aj niekto, kto povedzme je odborník na tú automatizáciu, čo sme v podstate my vo firme. Takže ono to tej samotnej implementácii predchádza nejaká analýza tej spoločnosti. To znamená, ideme si pozrieť na tú halu, bavíme sa s ľuďmi, že čo im funguje, ako robia údržbu, kto je za čo zodpovedný. Takže vytvárame si najskôr nejaký teda prehľad o firme, na základe toho, aké majú zariadenia, či sú tam aj nejaké tlakové alebo nebezpečné plynové, čpavok a podobne, tak potom navrhujeme celý systém starostlivosti teda, ktorý tam aj dovtedy nie je, hej, napríklad. Takže ono to veľmi závisí od toho, ako komplikovaná je tá firma a tá naša filozofia je teda nepredať ten prázdny software, ale odozdať im ho na kľúč. To znamená nielen s nastavenými procesmi, s automatizovanými procesmi, ale aj naplnený dátami. Takže naša filozofia je, že dajte nám vaše šanóny, okrem iného, a my vám z toho spravíme systém práce. Samozrejme, že s tým súvisia aj gemba volky, to znamená ísť na tú halu, pozrieť sa, fyzicky tie stroje vidieť, spýtať sa ich na tie rôzne tlakomery, teplomery. Hovorím, toto je nejaké kľúčové? Áno, toto je kľúčové pre tento proces. Táto teplota sa tu musí strážiť. A kedy kalibrujete? Už ste kalibrujete pravidelne tieto zariadenia, ktoré sú súčasťou tohto stroja? Ten kvázi teplomer, ktorý potom určuje, či sa dohrieva alebo nedohrieva? No, mali by sme to robiť. Takže s týmto sa skôr stretávame. Takže tá otázka preventívna, prediktívna je niekedy v mnohých firmách ako keby level, ku ktorému sa ešte len môžeme možno dostať časom. Niekedy naozaj tie firmy to nemajú podchytené. Takže, ja som to zahovoril, vrátim sa k tej otázke. Tým, že to robíme na kľúč, tak nejaký čas trvá, kým získame od tej firmy tie dáta, ktoré potrebujeme. Častokrát ich ani v podstate nemajú. V lepšom prípade sú v Exceli. Tie Excely sú vždy, respektíve nestalo sa nám, že by sedeli s realitou. To znamená, že Excelom dnes údržbu neuriadite. To znamená, že my si bereme od nich nejaké Excel súbory, ktoré majú, kde majú nejakú evidenciu majetku, alebo sú to nejaké exporty z ich systému, kde je nejaká evidencia majetku. Potom sú to šanóny s revíziami, potom sú to všetky nejaké návody na obsluhu. Náš tým si k tomu sadne a snažíme sa z toho vytvoriť systém. Niektorej firme to trvá 2 mesiace od tlapnutia alebo podania si rúk po odozdanie, ale väčšinou tie 2 mesiace, čiže odpoveď je 2 mesiace, ale naďalej my pracujeme s tou firmou. Z praxe sa nám ukazuje, že aj neskôr sa začnú tým ľuďom otvárať ako keby aj tá myseľ. Aha, ale nevedeli by sme to použiť napríklad aj na register nezhôd? Jasné. Hej. Aha, ale my tu máme povinné LP audity, my tu máme quality management systém a veď to by sa dalo použiť, my ich na to navádzame, teda, že nerobíme len zariadenie, robíme procesy, napríklad kvalitu, ISO certifikácie a tak ďalej. Poďte sa starať aj o toto. A to by sme ako robili? No, LP audit napríklad, alebo tieto gemba volky, ide management, pozerá sa, či celý proces
či z pohľadu kvality, či sú dodržané kvalita materiálov alebo požadovaný materiál, či je operátor zaškolený, či vie, ako to má robiť, či je stroj dobre nastavený, či je čistota na pracovisku, to sú tzv. LP audity alebo Gemba volky. Na to existuje vo väčšine firiem v rámci kvality management systému nejaký checklist, ktorý treba vlastne vždy na mieste fyzicky skontrolovať, či má daný človek správny prípravok, ktorý má používať, či má správne náradie, a my toto vieme všetko zdigitalizovať. A potom problém je, že dneska majú ten checklist na papieri vytlačený a si to odfajkajú, ale keď príde audit alebo auditor, alebo prípadne veľký manažer sa spýtať, no dobre, a čo s tým našim posledným auditom, ktorý som tu robil pred pol rokom, ukážte mi všetky kappa opatrenia. Kappa znamená corrective actions a preventive actions. To znamená, našli sme nejakú nezhodu, poďme ju vyriešiť, poďme ju odstrániť, a preventívne znamená, vyšetríme, prečo k takejto nezhode došlo. Nájdeme koreňovú príčinu, sú na to rôzne metódy, Ishikawa diagramy, 5x prečo a podobne. Toto všetko sa dá digitalizovať. Áno. A potom za pol roka, keď sa niekto príde spýtať, no dobre, keď našli sme tam minulé nezhodu, kde máte riešenie, tak v systéme Mantic sa pekne reťazovo preklikáte k nájdenej nezhode, to znamená, odfotila sa nezhoda, automaticky sa vytvoril požiadavka na zodpovedného zamestnanca, k tomu samozrejme existuje digitálna stopa, k tomu vidíme, že čo sa vtedy stalo. Zodpovedný zamestnanec teda by mal vyšetriť, čo sa stalo, čo je koreňovou príčinou, mal by k tomu potom vytvoriť tie kappa opatrenia. Dobre, toto sú corrective actions, to znamená 2-3 nejaké ďalšie požiadavky v systéme na častokrát rozdielne oddelenia a potom nejaké preventive actions. A v našom systéme to všetko je zreťazené a viete sa k tomu dostať aj zľava, to znamená z minulosti do budúcnosti, alebo teda smere toku času, alebo aj opačne. Viem si pozrieť, dobre, robili sme toto preventívne opatrenie. Prečo sme ho robili? No lebo toto, lebo a dostanem sa vlastne až k tomu zdroju. To bola tá nezhoda, na ktorú sa v podstate prišlo počas nejakého auditu. Audit býva interný na základe teda nejakého systému kvality managementu, ako sa musíme starať. To isté sa týka ISO. Máme ISO certifikát, každý rok musí byť firma nejako recertifikovaná, respektíve interne, raz za 4 roky, myslím, zase to externou spoločnosťou, ale získať ISO audit znamená, že sa o tie procesy máte starať, máte ich kontrolovať. Máte potom zase dokladovať tej certifikačnej spoločnosti, že ste sa o tie procesy starali, že ich kontrolujete, že ich revidujete. A toto zase by ste o tom mali poskytovať nejaké dôkazy. Realita je taká, že 2 týždne, mesiac pred auditom externým sa začínajú vyrábať doklady. Začínajú sa rýchlo robiť excelovské tabulky, začínajú sa robiť všetky nejaké fiktívne dôkazy o tom, že sme tu niečo robili a potom je panika a chaos. A takto si jednoducho nastavíte, neviem, že raz za 2 mesiace mám ísť urobiť toto, potom mám v systéme potvrdenie, že som to urobil, priložil som si k tomu PDF-ko, to znamená napríklad nejaký tik, že som si odklikal nejaký zoznam alebo priložím fotku, to znamená, že našiel som, robím povedzme kontrolu, či je dodržiavaný proces obchodu. To znamená, ak máme popísané, že obchodu musí predchádzať nejaké ponukové konanie, potom nejaká komunikácia, potom, že to musí mať objednávku, potom musí byť nejaký dodací list a tak faktúra. Ak mám takto popísaný proces, tak by som mal dodržiavať. A mal by som to aj potom kontrolovať. A takto si urobím kontrolu, vizualizujem to fotením, povedzme mobilom a za 4 kliky a 3 minúty mám vytvorený dôkaz. Nezabudnem na to, lebo mi prišla notifikácia. Ak chceme, tak ak to budem ignorovať, tak môžeme nastaviť v systéme workflow, že ak sú niektoré úlohy mesiac nesplnené, tak je informovaný nadriadený. Ten mesiac som si vymyslel. Hej. Pri týchto kontrolách to možno stačí, pri niektorých veciach niečo musí byť urobené okamžite. Takže viete si nastaviť aj ten kontrolný mechanizmus kontroly. Perfektné. Takže nie len zariadenia, nie len firmy, ale aj obce, ale sú to aj procesy. Super.
Dobre teda, tak si nám povedal fakt veľmi veľa informácií, za čo som veľmi vďačný a som sa opäť nové veci dozvedel. Mne sa to veľmi páčilo. Takže ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas. Už sme skončili? A už pomaličky končíme. Tak som bol ukecaný zase. Takže nie práve, že dal si krásne aj príklady, čo mne sa akože veľmi páčilo, že si to hovoril na príkladoch a vlastne každý to môže pochopiť, že o čo ide, prečo je to dôležité, ako sa to dá využiť a že keď chcú ľudia ďalšie informácie, môžu sa na teba obrátiť. Určite. Ja dám do popisku aj kontakt na teba. Super. Takže ďakujeme za váš čas pri počúvaní ďalšieho dielu podcastu Noisy Talks. Tešíme sa samozrejme na ďalšie a môžete nás podporiť svojim lajkom alebo odberom ideálne a tešíme sa, ako som už povedal, na ďalšie diely. Tak majte sa pekne. Majte sa pekne, ďakujem, do počutia, dovidenia.